Dnešné ráno bolo na Slovensku mrazivé, a to najmä na severe. Napríklad v Poprade klesla teplota takmer na mínus 9 stupňov. Cez deň sa však vzduch rýchlo prehrial, napríklad v Prievidzi takmer na 14 stupňov. Dobrý večer. Aj dnes sme sa tešili na Slovensku zo slnečných lúčov, ktoré nám priniesol výbežok tlakovej výše zo stredom v oblasti Britských ostrovov. Jej sila ale slabne. Napriek tomu si ešte zajtra jej priaznivý vplyv na Slovensku užijeme. Nad Stredomorím sa naďalej zdržiava tlaková níž, ktorá tam spôsobuje nepriaznivé veterné a daždivé počasie. U nás sa pri slnečnej oblohe teplota vyšplhá popoludní na 6 až 8, na juhu až do 13 stupňov. Zrážky sa opäť nevyskytnú ani v noci, ani počas dňa. No a vietor bude fúkať slabo, len neskôr na západe a východe zafúka od severozápadu až severu rýchlosťou do 25 km za hodinu. V raných hodinách sa môžu lokálne opäť tvoriť hmly alebo nízka oblačnosť, tak na cestách zvýšte opatrnosť. Pred nami je jasná až polojasná noc. Nad ranom sa ojedinele začnú tvoriť spomínané hmly alebo nízka oblačnosť. Teplota poklesne na 0 až minus 5, v dolinách a kotlinách do minus 8 až minus 10 stupňov. Bude bezvetrie alebo len slabý vietor. V roku 1987 bolo 3. marcové ráno v Rabči poriadne mrazivé. Vtedy tam namerali minus 25,6 stupňa. Zajtra budú teploty na toto obdobie primerané. Piatok bude na západnom Slovensku prevažne slnečný, s teplotou, ktorá vystúpi na 11 až 13 stupňov. Postupne tu začne fúkať severozápadný vietor do 25 km za hodinu. Stredné Slovensko sa bude zajtra tešiť tiež z prevažne slnečného dňa. Teplota vystúpi popoludní na 4 až 7. Na juhu v oblasti Dudiniec až do 13 stupňov. Tu bude fúkať len slabý vietor. No a na východe našej krajiny sa z rána lokálne vytvoria hmly alebo nízka oblačnosť, ale po ich rozplynutí už bude slnečno a denná teplota sa rýchlo vyšplhá na 6 až 11 stupňov. Aj tu sa postupne rozfúka severozápadný vietor do 25 km za hodinu. V tomto týždni počasie prijalo nielen prázdninujúcim školákom, ale aj všetkým, ktorí si vyšli na turistiku do hôr. Počasie bude priaznivé ešte aj zajtra, má byť slnečno, s teplotou vo výške 1500 metrov okolo 3 stupňov. Horská služba upozorňuje, že vo všetkých pohoriach je vyhlásené mierne lavínové nebezpečenstvo. Tlak vzduchu ten bude zajtra ustálený. V sobotu bude spočiatku ešte pekne, až popoludní začne od severu oblačnosť pribúdať a najmä na severe z nej ojedinele aj zasneží. Teplota vystúpi na 2 až 11 stupňov. V nedeľu už bude v severnej polovici na mnohých miestach snežiť, na juhu v nižších polohách to budú zrážky zmiešané alebo dažďové a zároveň sa aj mierne ochladí na minus 1 až 7 stupňov. V pondelok a v utorok bude pokračovať premenlivo oblačné počasie, najmä na severe, so snežením v nižších polohách, so zmiešanými alebo dažďovými zrážkami. V pondelok vystúpi teplota na minus 1 až 6 stupňov, v utorok bude zhruba o 2 stupne teplejšie. Keď ste sa dnes ráno v Komárne prebúdzali do minus 3 stupňového rána, tak asi nikoho neprekvapí, že v Silickej Brezovej, ktorá patrí medzi najchladnejšie obce na Slovensku, namerali pred východom slnka až minus 13 stupňov. Cez deň nám väčšinou robilo spoločnosť takéto pekné slnečné počasie, aké bolo aj v Smoleniciach. Slnečno bude aj zajtra. Pekný večer.